Ty už robíš všetko nad rámec. Thank you.
Tento veniec. Páči sa? Čo? Kde sú venci? Venici? Ďakujem vám, Žnice, za krásny dožinkový veniec. Áno, lebo ja som ich vedel. Po ťažkej práci by mal nasledovať zábava. A ste išli poslani. Pozývam vás na Oldomáš. Som ich videl, ako išli ten... Pravíme spoločné chvíle pri Inku Dobrom, Valenku Zlatke a Počerom Vesku. A pri tanci a speve budeme pokračovať v ďalšej oslavy do dožinia. Teraz vás požiadam, aby ste pripili na zdarné ukončenie kapitoly. Je spomínaná ako Dolné Otrokovce. V roku 1598 bola obec úplne spustošená a vypálená tureckým vojskom. Kostol sa nazýva Rýchlo Pavka.
kostola a v lokalite Lapoš. V roku 1600 vymrel majiteľ rod Babinovcov a majetok bol rozdelený na viac častí. Názvy domov po týchto majiteľoch sa zachovali dodnes. Sú to Kochanovci, Tichučko, Abelovci, Bukajovci, Rákovci a Rudnanskí. Menovaní sú pochovaní na miestnom cintoríne. V roku 1750 majetok kúpil Benichaus